Čaute ľudia, už mám tablet. Toto je môj nový účet, ktorý som vám chcel ukázať. Mám tam 4 Prestige 2. Spolu mám 34 prestížov. Je to dobrý účet, ale že dobrý. Mám 91 brawlerov, mám Brawl Pass Plus. No, toto je predstavenie môjho nového účtu, kde budem natáčať hlavne. Mám Ranked Mythic zatiaľ. Mám 56 000 pohárkov, to je hlavné. Je to dobrý akože účet, takže tak povedal som, že to je dobrý účet, ale zase není to najhorší účet. Toto tu bude krátke, len vám chcem ukázať môj nový účet, takže tak. A klub mám Casual Family, čo je youtuber, ktorý som si musel nájsť nejakých kamarátov tam, takže ich tam mám nejakých. Minule sme sa rozlúčili s týmto účtom. Spomínate? Tento účet bol slabý ešte, on bol strašne slabý. Tak mám tam Prestige 2, ale teraz tam mám 4 Prestige 2 na tom novom účte. Toto je všetko zatiaľ. Friendov nemám nič moc. Inak je všetko. Brawl Pass už mám dokončený. 91 brawlerov je veľa. Teraz potom bude videjko, jak budem pušovať Cordeliusa na Prestige 1, sa môžete tešiť. Na to sa ja teším, budem pušovať. A pre toto tu videjko už bude koniec a my už končíme, takže čau.